Už budúci týždeň spúšťame novú reláciu, v ktorej sa budete môcť opýtať primátorov Banskej Bystrice a Brezna na otázky, ktoré vás zaujímajú. Ľudia majú na to zatiaľ pozitívny názor. Keď je otvorený a bude teda aj s ľuďmi normálne vyprávať, tak ja myslím, že to pomôže ľuďom v Banskej Bystrici. Myslím si, že je to dobrá vec a že dokonca tu také niečo aj chýbalo. Keď sa budú môcť spýtovať reálne veci a reálne im odpovie pravdu, vždy tak asi áno. Primátor je prístupný, myslím, všetkým ľuďom, tento nový, a dá sa to baviť aj bez také relácie, ale možno, že relácia pomôže tomu, že budem bližšie k ľuďom. Primátor Banskej Bystrice, ale aj primátor Brezna túto reláciu vnímajú pozitívne a hneď ju prijali. Budem veľmi rád, keď budem môcť odpovedať na každú jednu otázku, ktorú mi položíte. To isté platí aj v Brezne, budem rád, keď príde čo najviac otázok. Neviem vám povedať, čo by som sa opýtala, ale určite každodenný život navodzuje toľko otázok, že určite by sa niečo našlo. Novú reláciu bude mať na starosti naša kolegyňa Soňa Štubňová. Takže Soni, čo na ňu hovoríš? Som rada, že televízia Hronka bude mať takúto reláciu. Je to akási alternatíva, lebo ľudia sa o základných krokoch svojich primátorov dozvedia, či už z verejnoprávnej televízie alebo z komerčnej, ale hovoriť o skutočných problémoch, čo ľudí trápi, či už v Banskej Bystrici alebo v Brezne, tak takýto priestor tu chýbal. Posielať otázky môžu obyvatelia z Brezna a z Banskej Bystrice, no našu televíziu pozerajú aj ľudia vo Zvolene a ty by sa tiež chceli zapojiť, no zatiaľ takáto možnosť nie je. Ako to vidíš do budúcna? Ja verím, že vedenie televízie už v blízkej dobe sa dohodne aj s primátorkou Zvolena a že sa zapoja aj Zvolenčania a stanú sa tak súčasťou tejto relácie. Už budúci piatok štartuje relácia Na slovíčko pán primátor.